A chceli by ste z toho poistenia niečo mať, aj keď sa vám nič nestane? Takáto situácia by mala nastať, aby vám to napovedalo, že to nie je úplne najlepšie finančné riešenie, ktoré môžete podstúpiť. Dnes sa spolu pozrieme na poistenie. Nemalo by sa to radšej volať poiste áno? Nie, poistenie. So vznikom poistenia sa stretávame v 17. storočí v Londýne. Z krčmy stúpajú obláčiky dymu, vonku sa kývajú lode naložené korením, vínom a hodvábom. Čo by sa tak asi mohlo stať však? A každý, kto tu sedí, sa bojí jedného. Čo ak sa moja loď už nikdy nevráti? Obchodovanie bolo vtedy risk ako hrom. Búrky, piráti, nehody, potopenia. Jediná loď mohla znamenať obrovský zisk alebo totálnu finančnú smrť. A tak sa títo obchodníci rozhodli niečo vymyslieť. Stretávali sa v miestnej kaviarni Lloyd's Coffee House a tam vznikla geniálna myšlienka. Zložíme sa každý o kúsok a keď sa niekomu stane nešťastie, vyplatíme mu to z nášho spoločného fondu. Tento princíp sa volal underwriting. Tí, čo podpísali papier, sa zaviazali preberať časť rizika za odmenu. A práve odtiaľ pochádza dnešné komerčné poistenie. Z tej krčmy vznikla spoločnosť Lloyd's of London, ktorá funguje dodnes. Poistenie funguje na veľmi jednoduchom princípe solidarity, to znamená, že veľa ľudí sa skladá na to, aby keď sa nejakému malému percentu z nich niečo stalo, tak boli v pohode. Poisťovne k tomuto princípu pridávajú aj pravdepodobnosť. Poistní matematici, teda aktuári, vedia vypočítať pravdepodobnosť toho, že nastane nejaká udalosť a na základe toho prispôsobia poistné za daného poisteného. Na Slovensku funguje viacero poisťovní, ktoré ponúkajú rôzne krytia, či už životné alebo neživotné poistenia alebo poistenia pre podnikateľov a o nich si presne v dnešnom videu povieme, ktoré čo znamená a pozrieme sa na také poistné základy. V ďalších videách budeme rozoberať jednotlivé poistenia do hĺbky. Najprv si vysvetlíme ale výrazy, ktoré s poistením súvisia. Poistná suma, to znamená suma, ktorú poisťovňa vyplatí, keď sa niečo stane. Čím vyššia, tým lepšie, ale aj drahšie. Poistná udalosť, náhodná udalosť, kedy sa stane niečo, z čoho vyplýva povinnosť poisťovne plniť. Poistná doba znamená, na ako dlho ste poistení, rok, dva alebo celý život a závisí to od typu poistenia. Poistné je cena, ktorú platíte poisťovni mesačne, ročne, štvrťročne alebo jednorazovo. Poistený je osoba, na ktorú sa poistenie vzťahuje. Poistník je ten, kto podpisuje zmluvu a platí. To znamená napríklad rodič poisťuje svoje dieťa, teda poistník je rodič a dieťa je poistené. Poistný návrh je návrh zmluvy, ktorú predkladáte poisťovni. Kým ho nepodpíšu, zmluva neexistuje. Poistka alebo poistná zmluva je právoplatný dokument o tom, že ste poistení na základe poistného návrhu. Vinkulácia, napríklad pri hypotékach alebo leasingoch, znamená zamknutie poistného plnenia v prospech banky. Napríklad, keď vyhorí dom, najprv dostane peniaze banka, až potom vy alebo leasingová spoločnosť v prípade vozidla na leasing. Spoluúčasť je suma, ktorou sa vy ako poistený podielate na poistnej udalosti. Časť zaplatíte vy, zvyšok doplatí poisťovňa. Spoluúčasť môže byť napríklad 5 alebo 10%, alebo môže byť fixná, napríklad 50 alebo 100 eur. Výluka je situácia, na ktorú sa poistenie nevzťahuje, napríklad pri požití alkoholu a podobne. Na výluky bude osobitné video. Poistenia sa vo všeobecnosti delia na životné a neživotné. Medzi životné patria rizikové, investičné a kapitálové poistenie. Medzi neživotné PZPčko alebo povinné zmluvné poistenie, kasko alebo teda havarijné poistenie, poistenie nehnuteľností, domácností, zodpovednosti za škodu, zodpovednosti pri výkone povolania alebo podnikateľské poistenia, prípadne poistenia pre cudzincov alebo špecifické poistenia, napríklad ako sú poistenie bicyklov. Samozrejme aj cestovné poistenia. Najprv si rozoberme neživotné a potom životné poistenia. Začneme povinným zmluvným poistením alebo tzv. PZPčkom. Kryje zodpovednosť pri šoférovaní, to znamená, keby ste spôsobili nejakú nehodu a niekomu by ste spôsobili škodu, či už na zdraví alebo na majetku, tak máte povinnosť mať takéto poistenie uzavreté a poisťovňa vyplatí škodu tretím osobám, ktorým spôsobíte nejakú škodu, či už na to zdraví alebo majetku. Tu sa môže vynoriť otázka, čo keď nemám PZPčko a spôsobím škodu. Na Slovensku je povinné zmluvné poistenie zo zákona povinné, preto sa aj volá povinné zmluvné poistenie. Takže tým, že ho nemáte, porušujete zákon, keď šoferujete. Keď vám na to prídu, môže byť za to pokuta od 30 do 3320 eur, a to dokonca aj v prípade, keď žiadnu škodu nespôsobíte a polícia vám môže zobrať vaše poznávacie značky. Ak by sa stalo, že spôsobíte nehodu a napríklad nejakú škodu na zdraví alebo majetku, tak poškodený nezostane bez peňazí, ale vzniká mu nárok na plnenie z tzv. Garančného fondu Slovenskej kancelárie poisťovateľov. V čom je háčik? Garančný fond síce vyplatí tú škodu za vás, ale neskôr ju budú vymáhať
vymáhať od koho? Veľmi správne, bude to od vás. Takže sa tomu aj tak nevyhnete. Legálne. Volá sa to aj regresná náhrada, či už je vo výške 500, 100, 1000 alebo 10 000 eur. Môže ju vykonať súdne, exekučne alebo dobrovoľne. Toto je PZP, to znamená pre škodu vzniknutú tretím osobám. Nie vám, ale vy ju spôsobíte niekomu inému, aby nám bolo na cestách bezpečne. Tu prichádza na rad dobrá otázka, čo keď spôsobíte tú škodu a vaše auto je poškodené. Tu prichádza na rad kasko alebo tzv. Havarijné poistenie. Toto poistenie je dobrovoľné a chráni vás a vaše auto. Môže to byť napríklad pri nehode alebo pri nejakých živelných udalostiach, to znamená krupobytie alebo sa vám rozbije sklo na aute alebo nacúvate do nejakého stĺpika. Aj toto to poistenie kryje. Taktiež aj oškretý lak a podobne. Pre obidve poistenia PZP aj kasko platia aj rôzne pripoistenia, ktoré si k nim môžete dojednať. Pri pripoisteniach z povinného zmluvného poistenia sú zvyčajne limity nižšie ako pri havarijnom poistení a havarijné poistenie vám vie kryť škody do plnej výšky škody, prípadne až do totálnej škody, čo znamená, že auto je úplne nepojazdné alebo vám ho úplne ukradnú a potrebujete si zabezpečiť nové. Tými pripoisteniami v tomto prípade sú poškodenie skiel, napríklad pukne vám sklo, zrážka so zvieraťom, napríklad s diviakom, krie poškodenie, keď nabúrate do zvery, poškodenie vozidla zvieraťom, napríklad vám nejaké hlodavce prehryznú hadičky, poistenia proti živlom, to znamená vetrom, bleskom, záplavou, požiarom, krupobytím a tak ďalej. Pri poistenie náhradného vozidla, poistenie batožiny, rozšírená asistencia pomoc pri nehode, poruche odťahu, defekte, dovoze paliva a tak ďalej. Úrazové poistenie posádky v prípade trvalých následkov alebo smrti vodiča, poistenie proti krádeži vozidla, limit závisí taktiež od aktuálnej trhovej hodnoty vozidla, havárii, ktorá je v havarijnom poistení, či už narazíte do vozidla alebo do stojacej prekážky. Pri havarijnom poistení poznáme taktiež aj pripoistenie GAP, to znamená, že poisťovňa vám doplní rozdiel medzi hodnotou nového vozidla a aktuálnou hodnotou vozidla. Napríklad vozidlo malo ako nové hodnotu 30 000, aktuálna hodnota je 25 000. V tomto prípade, keby vznikla totálna škoda, tak vám vyplní celých 30 000 a nie 25 000, ako je aktuálna hodnota vozidla. GAPko sa dá zvyčajne pripoistiť na nové vozidlá alebo vozidlá, ktoré nie sú staré. Pre všetky tieto prípady platí, že je lepšie byť pripravený ako prekvapený, to znamená najprv poistiť, potom nabúrať, nie najprv nabúrať, potom poistiť. To je ďalšie finančnícke porekadlo. Pri vstupe do havarijného poistenia alebo pri uzatváraní niektorých pripoistení, ako napríklad pripoistenie skiel, si poisťovňa vyžaduje aj fotodokumentáciu vozidla, to znamená, že chce vidieť, v akom stave vozidlo vstupuje do poistenia, že už napríklad nie je poškodené, aby sa nestalo to, že si vozidlo poistíte, dáte si tam poistiť sklá, o deň im nahlásite poistnú udalosť, že máte rozbité sklo a to sklo bolo rozbité už pri vstupe do poistenia. Takže treba poisťovať veci, ktoré sú nepoškodené. Ďalším typom neživotného poistenia je poistenie nehnuteľnosti, ku ktorému sa dajú dojednať poistenie domácnosti a poistenie zodpovednosti. Poistenie nehnuteľnosti sa vzťahuje na samotnú budovu, teda nehnuteľnosť, teda to, s čím neviete pohnúť. Základná definícia: keď otočíte nehnuteľnosť hore nohami, to, čo sa nepohne, je nehnuteľnosť. Všetko, čo je pevne spojené s budovou, samotná budova je nehnuteľnosť. Okná sú nehnuteľnosť, skrine vstavané sú nehnuteľnosť, to, čo sa otočí a nepadne, múry sú nehnuteľnosť. Taktiež ako aj strecha, okná, dvere, kuchynská linka vstávaná je nehnuteľnosť. Pre nehnuteľnosti je taktiež možné dopoistiť aj vedľajšie stavby, ako sú napríklad garáž, záhradný domček, bazén, ale aj studňa či solárny panel. Dôležité je mať poistnú sumu nastavenú správne, aby nebola vaša nehnuteľnosť podpoistená, pretože pri výraznom podpoistení vám škoda nemusí vyplniť ani celú tú sumu, na ktorú vy ste poistení. Napríklad máte dom za 300 000, vy to máte poistené na 150 000, vznikne napríklad škoda vo výške 150 000, tak poisťovňa to môže posúdiť tak, že vám skráti poistné plnenie. Napríklad mali ste to poistené len na polovicu, my vám vyplatíme polovicu. Závisí to od škody a od rozsahu, preto je vždy lepšie mať nehnuteľnosť poistenú na aktuálnu hodnotu. Cieľom je, aby ste pri vzniku škody dostali späť plnú náhradu toho, čo vlastníte a nedošlo ku možnému kráteniu poistnej sumy. Poistenie domácnosti sa vzťahuje na všetky hnuteľné veci, ktoré v nehnuteľnosti máte. Takže keby sme ho znova otočili hore nohami, všetko, čo spadne, je domácnosť, alebo také tie hnuteľnosti, športové potreby, vybavenie, nábytok, oblečenie, knižky, elektrospotrebiče, telka, kamera, notebook, všetko má svoju hodnotu, je to súčasť vašej domácnosti, vy to vlastníte. Napríklad aj táto sovička je domácnosť. Sú tam aj šperky, umelecké diela alebo hotovosť a taktiež ako aj pri nehnuteľnosti sa to vzťahuje na škody, ktoré sú spôsobené napríklad živlami, požiar, výbuch, tzv. flexa,
explózia, implózia, úder blesku, pád lietadla, všetko možné proste. Poistenie zodpovednosti z vlastníctva nehnuteľnosti kryje škody, ktoré vaša nehnuteľnosť spôsobí tretím osobám, či už na zdraví alebo na majetku. Napríklad, keď niekoho zradí nejaká škrydla, alebo vytopíte suseda, alebo váš byt začne horieť a kvôli vášmu bytu sa chytí aj byt nad vami, potom prídu hasiči a všetko to poriadne vytopia, tak toto kryje poistenie zodpovednosti z vlastníctva nehnuteľnosti. Poistenie zodpovednosti členov domácnosti kryje škodu tretím osobám, ktorú spôsobíte vy ako členovia domácnosti. To znamená, keď taktiež spôsobíte škodu na zdraví alebo na majetku, tak to ide z poistenia zodpovednosti pre členov domácnosti. Napríklad, keď niekomu rozbijete telku, alebo oblejete notebook, alebo nie je vaša nehnuteľnosť, napríklad nejaká prasknutá trúbka, ale vaša hlúposť vytopí susedov, napríklad pri nesprávnom používaní niečoho. Dieťa rozbije susedovi okno loptou, vy spôsobíte napríklad nejakú škodu, že rozbijete nejaký regál v obchode. Boli aj prípady, keď sa niekto zranil na zjazdovke, niekomu prešli po ruke, tá ruka bola nepoužiteľná, ale tá osoba hrala na hudobnom nástroji, vznikla jej škoda a z tohto pripoistenia jej to platia. Poistenie nehnuteľnosti, rovnako aj s poistením domácnosti a daných zodpovedností, stoja pár desiatok eur ročne, pohybuje sa to v nižších stovkách, závisí od výšok poistných súm, od 100 do 200 eur. Môže mať územné krytie napríklad v Európe alebo na Slovensku, závisí od toho, ako si to dojednáte. Cestovné poistenie slúži na poistenie pri cestovaní, keď sa vám stane nejaká akútna udalosť, alebo spôsobíte nejakú škodu niekomu pri ceste, taktiež poistenie zodpovednosti napríklad v inej krajine, niekde na dovolenke alebo v USA. Sú tam aj náklady na hospitalizáciu, ošetrenie, meškanie letu, právnu asistenciu, poistenie vozidla v zahraničí. Dá sa tam dokonca dojednať aj tolerancia na promile alkoholu v krvi. Do 0,8 promile môžete nafúkať a budú vám to plniť, keď si to pripoistíte. A ďalšia kopa pri poistení. Základné sú však tie liečebné náklady, ktoré napríklad v Amerike môžu byť veľmi drahé. Taktiež tam máte aj asistenčné služby, ktoré vám môžu pomôcť, keď sa napríklad stane nejaká udalosť, napríklad pri strate dokladov a podobne. Pri cestovnom poistení si treba dať pozor aj na to, kam idete a aká je územná platnosť, či napríklad Slovensko, Európa, Amerika alebo celý svet okrem Ameriky, aké športy sa tam chystáte vykonávať, či len nejaké bežné rekreačné alebo aj nejaké extrémne, napríklad nejaké hlboké potápanie. Viete si ho uzatvoriť jednorazovo, napríklad na 2 týždne, počas ktorých bude tá dovolenka trvať. Viete si ho uzavrieť aj na celý rok, tzv. Celoročné poistenie, ale pri ňom sa musíte vrácať na Slovensko, nie že ste stále preč. To znamená, že ste cestovateľ, ale aj sa vraciate domov a domov sa musíte vrátiť aspoň každých 45 alebo 90 dní. Závisí od poisťovne. Poistenie zodpovednosti voči zamestnávateľovi kryje škodu, ktorú spôsobíte vášmu zamestnávateľovi pri výkone pracovnej činnosti. Neúmyselne alebo z nejakého omylu. Napríklad poškodíte firemné auto alebo ako automechanik poškodíte niekomu cudziemu auto. V takomto prípade vám môže zamestnávateľ naúčtovať maximálne 4-násobok vašej hrubej mzdy ako odškodné. V prípade, že škodu spôsobíte úmyselne alebo ste pritom pod vplyvom, tak sa na vás toto poistenie nevzťahuje a je tam uplatnená výluka. Poistenie pre podnikateľov je zodpovedné na výkon podnikateľskej činnosti, napríklad skladové zásoby alebo zodpovednosť, ktorú by ste vyspôsobili ako podnikateľ nejakým svojim zákazníkom. Môže sa vzťahovať aj na prenajaté alebo vaše priestory, keď vám napríklad nejaké živly zničia majetok alebo sa niečo podobné stane, napríklad krádež. V prípade zodpovednosti za škodu je taktiež škoda na majetku alebo na zdraví, napríklad keď ste nejaká reštaurácia a niekto sa kvôli vám otrávi. Je tu aj poistenie nákladov počas prerušenia prevádzky z nejakého relevantného dôvodu, kvôli ktorému nemôžete vykonávať vašu podnikateľskú činnosť. Niektoré profesie majú takúto zodpovednosť aj povinnú, sú to napríklad advokáti alebo exekútori, ktoré kryje chyby pri výkone ich povolania a všetko, čo potrebujú, si podnikatelia vedia pekne v poistení navoliť v rámci poistných balíčkov. Novinkou medzi neživotnými poisteniami je napríklad aj poistenie bicyklov, to znamená pri krádeži alebo keď spadnete z bicykla a poškodíte ho, napríklad sa vám zlomí karbon a potrebujete ho opraviť, tak náklady na opravy alebo či už prevoz do lekárskeho zariadenia alebo úschovu bicykla taktiež vedia poisťovne poistiť. Čo sa týka životného poistenia, tak poďme si povedať, prečo je to dôležité a aké sú typy daného poistenia. Ukážme si najprv taký jednoduchý náčrt, ako to môže v živote vyzerať a prečo je dobré takéto poistenie mať, čo vám to môže zobrať alebo priniesť. V živote človeka si vieme zadefinovať také 3 základné životné obdobia. Prvým je obdobie vzdelávania do nejakej 20-ky alebo 25-ky a prvýkrát sme tu na niekom finančne závislí. Čo myslíte, na kom?
môžu to byť teda rodičia, štandardne alebo štát, a to, že sme finančne závislí v tomto období, nie je našou vinou. S tým, že viete si tu už budovať majetok nejakou formou brigád alebo podobne. Druhým obdobím je aktívny vek, kedy aktívne chodíme do práce, a tretím obdobím je voľný čas alebo dôchodok, ten je od nejakej 65-ky, uvidíme ako to bude v budúcnosti. V zásade tu môžeme byť na niekom finančne závislí znova a môžu to byť buď deti alebo štát. A tu už je to aj našim pričinením s tým, aké finančné rozhodnutia sme robili alebo nerobili počas života. Pretože aj keď nespravíte rozhodnutie, tak ste spravili rozhodnutie, že ste nespravili rozhodnutie, ktoré ovplyvňuje výšku vášho finančného majetku v budúcnosti. V aktívnom veku vieme vyjadriť pekne hodnotu ľudského kapitálu. Čo myslíte, čo to znamená? Je to v zásade to, koľko peňazí my vyprodukujeme za život počas toho, ako chodíme do práce. Chodíme do práce napríklad 40 rokov, keby sme priemerne zarábali 1500 eur, to znamená 1500 krát 40 rokov krát 12 mesiacov je nejakých 720 000 eur, čo by sme v tomto prípade zarobili našou pracovnou činnosťou z ľudského kapitálu. V čase sa to môže samozrejme zvyšovať, keď budete mať vyšší príjem a podobne, ale už nebudete mať toľko času, aby ste si po ten príjem do práce chodili, alebo sa vám už nebude chcieť. Popri tom, ako nám klesá hodnota ľudského kapitálu alebo počet mesiacov, ktoré chodíme do práce štandardne, tak na druhú stranu, ako nám klesá ľudský kapitál, chceme, aby nám rastla hodnota majetku v eurách. Či už v investíciách alebo nehnuteľnostiach alebo podobne, viac vo videu o investíciách. Práve preto, aby sme mali na dôchodku z čoho čerpať, respektíve aby sme si vedeli vytvoriť určitú rentu, ktorú z toho môžeme poberať. To znamená mesačný príjem, na ktorý vieme premeniť naše investície vybudované počas života. Skúste sa zamyslieť nad tým, aká by bola vaša ideálna renta v dôchodkovom veku, kľudne v dnešných cenách. Znie to všetko úplne geniálne, čo by sa tak asi mohlo stať? Však poďme sa teraz pozrieť na 3 riziká, ktoré môžu počas života nastať, ktoré môžu ovplyvniť našu finančnú situáciu. Napríklad, keď už v aktívnom veku chodíte do práce, je to všetko zautomatizované, ráno proste nasadnete do auta, šoferujete, idete na cestu, kde oproti vám sa stále rútia 1, 2, 3 alebo niekedy aj 10 a viac tonové vozidlá, ktoré sa pohybujú vysokou rýchlosťou a veľmi často sa môžu napríklad zraziť, alebo sa môže čokoľvek iné stať, napríklad nejaká kritická choroba, alebo nejaký úraz, alebo čokoľvek iné. Jedno z tých najhorších rizik je, že človek nastúpi na plne invalidný dôchodok a tým pádom hodnota ľudského kapitálu, ktorý by sme mohli mať, sa nám vie oklieštiť napríklad o takúto časť. By the way, výška plného invalidného dôchodku znamená, že vaše percento invalidity je nad 71%. Inými slovami, to už je pomaly Stephen Hawking. Tak v tomto prípade je výška priemerného invalidného dôchodku na Slovensku cca vo výške 550 eur. To znamená, prvým rizikom je riziko zdravotné. Druhým rizikom je to, že sa celkovo o finančnú situáciu, či už nejaké zabezpečenie alebo budovanie majetku, nezačneme zaujímať hneď ako by sa dalo, respektíve to odkladáme, hovoríme si potom, napríklad keď sa nám niečo stane a nemáme uzavreté to poistenie, tak nemáme žiadne krytie a potenciálne sme už v budúcnosti nepoistiteľní, alebo začneme budovať majetok neskôr, či už formou nejakých sporení alebo podobne, tak tým pádom ani tá hodnota majetku, ako sme si ukázali v prvom prípade, nemusí byť platná a čím neskôr začneme, tak tým nižšia bude aj naša hodnota budúceho majetku a aj dopad na potenciálnu rentu. Rizikom číslo 3 môže byť to, že vôbec to nebudeme riešiť a budeme sa spoliehať na štát alebo na naše deti v budúcnosti. Proste salámisti. Čo sa týka týchto 3 rizík, tak skúste si sami zodpovedať v sebe, ktoré z nich je pre vás najdôležitejšie a ktoré je najmenej dôležité. Životné poistenie zároveň kryje finančné problémy v rámci vážnych životných problémov, napríklad poistenie invalidity alebo smrti alebo kritickej choroby alebo chorôb. Je to dobré na to, že vám vie poskytnúť určitý finančný balík, keby sa nejaká z vážnych životných situácií stala, ktorá môže ovplyvniť váš príjem a vašu schopnosť generovať príjem, ako sme si ukázali v náčrtku pred chvíľou. Cieľom je znížiť dopad situácií, ktoré môžu znamenať finančnú smrť v živote človeka. Dajme si nejakú múdrosť. Predstav si, že by si mal bankomat, čo ti generuje 2000 eur mesačne. Aha, mám, predstavujem si. A teraz si predstav, že ten bankomat si ty. Aha, poistil by si ho? A s kým? Ja naozaj akože absolútne vôbec, hej. Poďme si ešte zhrnúť základné riziká, ktoré sa dajú v životnom poistení pripoistiť. Poistenie smrti, invalidity, kritických chorôb,
pracovnej neschopnosti, trvalých následkov úrazu, denného odškodného v prípade úrazu. Sú tam aj rôzne iné pripoistenia ako hospitalizácie, chirurgický zákrok, mužské alebo ženské choroby, pripoistenie pre ženy, to znamená v prípade asistovaných reprodukcií alebo poporodných komplikácií, rôzne typy poistenia pre seniorov. Ideálne je, aby to zodpovedalo vašim skutočným potrebám, vašej reálnej situácii a zohľadní tam aj to, aká finančná škoda by vznikla v prípade jednotlivých rizík, napríklad pri smrti, či je tam nejaká rodina alebo pozostalí, ktorí sú závislí na nejakom príjme. Treba si uvedomiť, že finančné riziko invalidity môže mať väčšie finančné následky ako finančné riziko smrti, lebo ľudia sa musia liečiť a je drahšie sa liečiť ako vypraviť kar. Takže to je strašne morbidné toto. Ideálne je tam nepreplácať, čo nemusíte, ale má to nastavené správne, aby ste boli v pohode, keď sa niečo stane. Životné poistenia sa zároveň delia ešte na investičné a kapitálové, čo sú taktiež geniálne všeho chute všetkého. Teraz sa pozrime, na akom princípe fungujú investičné a kapitálové životné poistenia. Je tu taký príbeh bežného človeka, klienta, ktorý príde do poisťovne a tam sa vás spýtajú jednu z najzáľudnejších otázok vo vašom živote. A chceli by ste z toho poistenia niečo mať, aj keď sa vám nič nestane? Takáto situácia by mala nastať, aby vám to napovedalo, že to nie je úplne najlepšie finančné riešenie, ktoré môžete podstúpiť. Ale na druhú stranu, čo sa v skutočnosti deje, je, že poviete: áno, jasné, prečo nie, znie to dobre, samozrejme. A to je voda na mlyn pre vašu poisťovňu. To znamená, že vy si uzatvárate rizikovku, ku nej aj investujete cez poisťovňu, ktorá len peniaze posunie ďalej do investičnej spoločnosti. Poisťovňa je len prostredník medzi vami a tou správcovskou spoločnosťou. Správcovská spoločnosť si tie peniaze vie zhodnotiť na finančnom trhu, kde sa jej to zhodnotí, napríklad tie fondy často robia zhodnotenie aj 10% per annum alebo ročne, napríklad S&P 500, MSCI World alebo nejaký Nasdaq. Viac o fondoch vo videu o investíciách. Pre príklad použijeme 10% zhodnotenie, to znamená 10% sa vráti do správcovskej spoločnosti z trhu, ktorá si na to dá nejakú svoju maržu, napríklad počítame s 2% v tomto prípade. Do poisťovne sa vráti 8% a potom je tu naša milovaná poisťovňa s vaším unikátnym produktom, z ktorého dostanete peniaze, aj keď sa vám nič nestane. Po marži poisťovne, ktorá je častokrát veľmi otázna, lebo tie poplatky sú tam veľmi dobre skryté a prešpekulované, tak ku vám sa dostane len určitá čiastka, ktorá je očistená o veľké náklady poisťovne alebo veľké poplatky poisťovne na tento produkt. V prípade investičného životného poistenia dostávate hodnotu fondov mínus marža správcovskej spoločnosti mínus marža poisťovne. To znamená, že sa ku vám môže vrátiť napríklad takéto zhodnotenie. A v prípade kapitálového poistenia je tu ešte väčšia záľudnosť, pretože tam máte garantované to, čo sa vám vyplatí. Volá sa to tzv. Garantovaná technická úroková miera, ktorou vám poisťovňa garantuje, ako málo vám vyplatí voči tomu, koľko na vás zarobila. Maximálny strop pre ňu je aktuálne 1,9%, s tým ale, že NBS stanovila osobitný strop 0,7% pre poisťovne v tzv. Osobitnom režime a štandardne už neexistuje univerzálny plošný strop, závisí od danej poisťovne, to znamená v praxi pri nových zmluvách môže byť aj 0%. Na starých zmluvách sa to ešte oplatilo, keď ste mali veľmi starú zmluvu, môžu to byť napríklad aj garantované 4%. Toto veľmi pekne prekonávajú aj dnešné peňažné fondy, kde viete zarábať 2,5-3%. Sú tam rôzne vstupné, výstupné, ďalšie správcovské poplatky, poplatok za poplatok a ďalšie skryté poplatky. Napríklad ak vystúpite z tohto poistenia do X rokov, tak vám poisťovňa vezme 20, 30, 50% z hodnoty investície. Neviete sa k tomu poriadne ani dostať v čase. Jednoducho veľa skrytých poplatkov, ktoré tam rozhodne nemuseli byť. Keby sme si to dali do čísel, tak napríklad pri investičnom a kapitálovom poistení, kde by ste sporili 50 €, nebavíme sa o tom, že ste aj poistení, to sú ďalšie peniaze, ale tých 50 €, ktoré by šlo čisto na tú vašu investičnú zložku z daného poistenia, po 40 rokoch vložíte 24 000 € do danej investície. Pri kapitálovom poistení vám garantujú, že si vyberiete napríklad 24 000 alebo 25
000 alebo 31 000 po 40 rokoch. Pri investičnom životnom poistení si môžete vybrať napríklad 70 alebo 80 000 eur a pri štandardných fondoch, keby sme počítali len 6% zhodnotenie per annum počas 40 rokov, tak je to na úrovni 95 848 eur. Keby bol výnos po tej dobe 7%, tak by to bolo skoro 125 000 eur a hodnota tejto investície alebo hodnota tohto výnosu môže byť často kľudne aj vyššia, nakoľko indexy ako tá spomínaná S&P 500, MSCI World alebo Nasdaq robia v čase 10, 12 alebo Nasdaq robí aktuálne okolo 17-18%. Takže si viete veľmi pekne vypočítať to, koľko na vás tá poisťovňa potenciálne zarobí po tom, čo sa rozhodnete ísť do poistky, z ktorej budete niečo mať, aj keď sa vám nič nestane. Ideálne pre nás však bude, aby sme boli na rovnakom mieste ako tá poisťovňa, to znamená išli sami napriamo do správcovskej spoločnosti, všetko mali kedykoľvek pod kontrolou, bez zbytočných poplatkov, ktoré si tam poisťovňa dá a boli v rovnakom postavení ku správcovskej spoločnosti ako poisťovňa a rizikové poistenie si riešili priamo zvlášť cez poisťovňu, nakoľko je úplne zbytočným prostredníkom pre vás a pre vaše výnosy. V jednej platbe máte všetko, máte tam sporenie, máte tam investovanie, máte tam poistenie, jednoducho všetko, na čo si spomeniete, vyrieši jedna platba mesačne vo vašom živote. Môže sa to platiť aj štvrťročne alebo ročne. Ak by ste mali akékoľvek otázky ohľadom poistenia, napíšte správu, prípadne zdieľajte toto video s priateľmi a v ďalšej sérii videí o poistení sa budeme jednotlivým typom poistenia venovať do hĺbky, napríklad rozoberieme si detálne porovnanie PZPčok, havaríek, životných poistení, výluk a podobne, všetkého, čo s tým súvisí. To je všetko na dnes, želám vám príjemný večer. Neplatí to pre cukor a sol, to je pozitívna správa, samozrejme, myslím v tom zmysle, že keď si ľudia doma upečú keksy, urobia si džem, tí, čo si doma robíte džemy, vás to nepostihne.